Ako sa vietor rozplynul, všade naokolo sa rozhostilo ticho. Kvietka si všimla, že vzduch okolo nej sa zvláštne trbliece. Víla sa zjavila priamo pred ňou. Jej oči žiarili zlatým svetlom. Je čas spoznať tretí dar krásy, povedala. Zdvihla ruku, na ktorej sa zalesklo zrniečko svetla. Fúkla doň a drobný prach sa rozletel vzduchom ako hviezdy po oblohe. Kvietka pocítila, ako ju niečo obklopuje. Jemné a teplé, ako lúče slnka. Svet sa rozmazal do farieb a vôni. Zatvorila oči. A keď ich znovu otvorila, bola menšia než to najmenšie semienko.